Chlapi, tak toto je. Poďme tancovať sa. A poďme všetci! Pozri sa na to. Tak toto video jebe ti tak otvorenie Európa Shopping City Zvolen 2. Najlepší zákazník v Rumúnsku do piči. Vystúpenie číslo 35. Čo ti jebe do piči? To je normálne akože idem namýšľať ja chlapci, hej? Lebo vidím, že vy ste... Už pozeraj tu. Áno, vráca. Sadaj. To je